Podľa mňa sme odohrali prvých 17 minút veľmi pekne. Supera sme do ničoho nepustili a keby sme v posledných 3 minútach nemali nejaký výpadok, tak by sme išli minimálne s remízou do druhej tretiny. No a potom sa mi to ťažko hodnotí. Dostali sme trápne góly a nejak to dostal super na ich stranu. Mali dobrého brankára, mali sme veľa šancí, sami sme išli na bránu možno aj 6 krát a takto nemôžeme vyhrávať, takto sa nedá vyhrávať. Poviem, možno sa už pozerať do budúcna, čo zlepšiť práve do tých ďalších zápasov? No, dostali sme 8 gólov, určite obranu. To je obranu a premieňať šance, ako som povedal. Šance boli, hrali sme celkom dobre, vyrovnanú partiu sme s nimi hrali, keď neboli sme aj lepší niektoré časti zápasu. Tak ja myslím, že obranu, útok v podstate všetko, ale možno aj trošku šťastíčka by pomohlo.